tejto chvíli dávame na diskusiu prvú časť rozpracovania tohoto dokumentu, a to sú špecifické ciele. Na stránkach Štátneho pedagogického ústavu v sekcii, ktorá je venovaná diskusiám a ktorú budete vidieť na obrazovke, nájdete rozpracované všeobecné ciele predmetov alebo vzdelávacích oblastí, teda túto časť všeobecné ciele, a ďalej tam nájdete rozpracovanie do podoby špecifických cieľov, to znamená, ktoré konkrétne zručnosti sa skrývajú za definovaným všeobecným cieľom. V tejto chvíli ešte nie sú rozpracované všetky výkonové štandardy na minimálnej optimálnej úrovni. Ukážeme vám iba jednu ukážku, ako to bude vyzerať. Toto je časť pripravovaného, zamýšľaného vzdelávacieho programu pre oblasť človeka a spoločnosť. Jedným zo všeobecných cieľov je, že žiak dokáže analyzovať informácie o objektoch a javoch z prírody a zo svojho okolia. Pod týmto jedným všeobecným cieľom si predstavujeme, že žiak dokáže zvládnuť tieto konkrétne zručnosti. Hodnotiť získané informácie z pozorovania a z experimentu, interpretovať údaje pomocou grafov, urobiť rozbor znakov, používať matematické zručnosti a tvoriť otázky. Toto bude ďalej rozpracované pre jednotlivé stupne vzdelávania na konkrétne výkonové štandardy. V tejto chvíli, len aby ste si vedeli predstaviť pre ilustráciu, povieme, že žiak, ktorý chce absolvovať strednú školu a nebude maturovať z predmetov v oblasti človek a príroda, musí minimálne dokázať samostatne formulovať závery pomocou pomocných otázok. Žiak, ktorý nebude maturovať z oblasti človek a príroda, ale absolvuje stredoškolské vzdelávanie na úrovni 3A, teda na gymnáziu, a bude chcieť mať z daného predmetu jednotku, musí samostatne formulovať závery, zdôvodniť platnosť záverov, založených na viacerých pozorovaní. Ďalšiu úroveň výkonu potom stanovia cieľové požiadavky pre tých žiakov, ktorí budú z predmetov danej oblasti maturovať. Veľmi by sme vás chceli poprosiť, keby ste venovali pozornosť v tejto chvíli iba všeobecným a špecifickým cieľom, aby ste nám svojimi názormi pomohli zistiť, či sú to naozaj tie ciele, ktoré vzdelávaním danej oblasti máme dosiahnuť, či sú nastavené realisticky, či si viete predstaviť, že žiaci na vašej škole by sa na istej úrovni dopracovali práve k týmto cieľom. Radi si necháme poradiť, ak nám navrhnete nejaké doplnenie cieľov, radi si necháme poradiť, ak nám navrhnete nejakú redukciu, radi si necháme poradiť, ak nám navrhnete lepšie štilizácie, lepšie formulácie. Nemôžeme vám slúbiť, že každá konkrétna pripomienka bude akceptovaná, ale môžeme vám slúbiť, že každou konkrétnou pripomienkou sa budeme vážne zaoberať, a pokiaľ bude v súlade s celkovým smerovaním zmien v školstve, tak budeme vaše pripomienky aj akceptovať. Naším cieľom nie je vytvárať si nejaké alibi, že veď sme to dali na diskusiu. Naším cieľom je naozaj prizvať aj touto formou čo najširší okruh učiteľov k tomu, aby nám pomohli vytvoriť dobrý dokument nazvaný Štátny vzdelávací program, z ktorého potom budete vytvárať školské vzdelávacie programy. V tejto chvíli teda dávame na diskusiu všeobecné a špecifické ciele. V priebehu zimných mesiacov by sme chceli poskytnúť na verejnú diskusiu už konkrétne rozpracované všetky výkonové štandardy. Časť z nich vidíte tu, ale nie sú všetky ešte dopracované. A v priebehu jarných mesiacov potom by sme chceli dať na verejnú diskusiu návrh nových obsahových štandardov. Prosíme vás, sledujte stránky nášho ústavu, komunikujte, pomôžte nám to urobiť dobre. Možno nie všetko sa dá urobiť cez diskusné fórum na stránke Štátneho pedagogického ústavu,
Preto odporúčam do vašej pozornosti aj facebookovú skupinu Štátny vzdelávací program, kde sa každý z vás môže prihlásiť, pokiaľ má facebookové konto, a kde sa dajú operatívne vysvetliť jednoduché a drobné otázky, ktoré možno nie sú vhodné na diskusiu na oficiálnej stránke Štátneho vzdelávacieho programu. Prosím vás, milí kolegovia, o pochopenie tohto procesu. Prosím vás, aby ste pristupovali k týmto diskusiám konštruktívne, aby ste nám pomohli vylepšiť štátny vzdelávací program, aby ste pochopili dvojúrovňovú tvorbu vzdelávacích programov nie ako byrokratickú záťaž, ale ako príležitosť tvorivo spracovať obsah vzdelávania presne pre potreby tých žiakov, ktorí sedia vo vašej škole, pretože každá škola na Slovensku je iná, má iných žiakov s inými potrebami, s inými záujmami. Chceme vám dať príležitosť naozaj tvorivo sa postaviť ku svojej práci a vybrať pre vašich žiakov to najlepšie z ponúkaných možností. Ďakujem.